matka vypočuje, tak bude mať z toho radosť, aj tým nebude myslieť na to, čo ju ťaží. Ďakujem.
a teraz by sme pozvali u sebe našu kamarátku, Simonku Halvoníkovú. Thank you.
Pekný deň vám prajem. Nemala som v pláne nič hovoriť, ale tu na moja milá teta ma do toho trošku navliekla. Mala som nachystaný kopec rečí, kopec slov, ktoré som zabudla samozrejme. Ale chcela by som sa Majke prihovoriť a určite vie, že nám chýba. Hlavne dnes vlastne je problém dosť prísť, stretnúť sa a spievať, lebo ľudia moc nemajú záujem. Tak veľmi nám chýba v tomto smere. A dnes sme si pripravili tri piesne. A dve dievčatá sa odhodlali, že vám zaspievajú solo, a hlavne teda pre Majku, lebo nie sú zvyknutí spievať solo, bo vždy som si to ja musela odspievať. Takže tešíme sa. Berte do úvahy trošku aj naše také rezervy. Nie sme profici, asi nikdy nebudeme, ale spievame s radosťou. Takže Majka, zdravíme ťa. A medzi tvojimi milovanými telenovelami si pozri naše vystúpenie, to je pre teba.
a Veronike, aj Miškovi, ktorí sa obetavo starajú o Majku a málo kto z nás vie, že to je dosť náročné, dá sa toto zažiť, takže klobúk dole pred nimi. Zahodím sa do nej, pravdu ty vyšiel.
som ťa v mene folklornej skupiny Zborovanka čo najsrdečnejšie pozdravila. A táto kytička piesni bude patriť tebe. Ajá!
Takže veľmi, veľmi ešte raz pekne ďakujem, že ste prišli, že ste podporili toto podujatie a ak by bol záujem z vašej strany, kľudne takéto koncerty môžeme opakovať a prezentovať tých zborovských umelcov, ktorých tu máme veľmi veľa. Čo myslíte, zopakujeme si to? Áno. Tak, ďakujem.